Tak teraz by som chcel privítať medzi nami Andreja, ale ešte predtým, ako ho nejak predstavím, tak by som vás poprosil, ak by vám to nevadilo, že by ste prišli zozadu dopredu, pretože aby sme mali aspoň taký pocit spoločenstva, že nie sme roztratení, kde to kam tam a tak ďalej, ale že by sme boli tak viacej pri sebe. Bolo by to vynikajúce. A veľká vďaka, že ste do toho išli. A teraz by som vám chcel predstaviť Andreja Kmotorku. Je to veľký boží muž a líder spoločenstva PR, jeden z lídrov spoločenstva PR a je takou pravou rukou Pátra Juraja a vlastne v spoločenstve PR je od začiatku a vlastne to ako spoločenstvo PR, možno, že to poznáte, niekto to nepoznáte, je to jedno spoločenstvo z Prievidze, skadiaľ pochádzajú kapely God Knows, Heartbeat, tie sú asi tak najviac vidieť a Andrej je vlastne aj členom kapely God Knows a má na srdci evangelizáciu a premenu mesta a naozaj aj v Prievidzi už rozbehli rôzne veci v našom meste, odkiaľ pochádzame. Je podnikateľ, je veľmi odvážny, veľmi si to na ňom cením a vážim a má úžasnú manželku Zuzku, ktorá tu dneska teda ale nie je nakoniec a sú takým veľkým vzorom pre nás všetkých tam v Prievidzi. Tak to je všetko. Andrej, vítaj. Ďakujem, Luky, také dobré večer, veľmi dobré, tak máte takú sila. Veľká vďaka za privítanie. Ďakujem veľmi chválovému tímu. Ja takéto chvály, úprimne vám poviem, som už dávno nezažil. Odkedy ste začali hrať, ja som plakal. Keby nedáte posledný rýchly song, tak by som asi ani nemohol hovoriť teraz slovo, lebo mňa tak Pán Boh v poslednej dobe učí to, že predtým, ak sa dostanem k prednáške, tak pár vecí vám poviem, že pomazanie je skvelá vec a pomazanie Pán Boh dáva, ale Pán Boh sa nepozerá na pomazanie, ale na srdce. A vy to srdce máte, hej? Či Martin, Marcelka, ale celý chválový tým. Veľká vďaka za to, aký ste. A to, čo sa Pánu Bohu páči, je, že vám môže dávať spoznávať svoje srdce. To je to najcennejšie, čo vám môže dávať spoznávať. A vy sa pozeráte na tú podstatu. A viete, my s kapelou chodíme na rôzne miesta hravať chvály a často vedeme chvály, ale milujem úplne to, keď sa celé spoločenstvo zjednotí a je zamerané na Otca. A vy ste takto viedli chvály. A ja vám potom ešte veľa vecí poviem súkromne, aby som vás to až tak nepovyšoval veľmi. Ale veľmi si to vážim, veľmi vám ďakujem. Budeme veľmi radi, keď nás prídete do Prievidze požehnať svojimi chválami. Ďakujem vám za to. Môžeme ísť, prosím vás, zatlieskať. Takže tak, mala tu byť so mnou aj moja pani manželka, ktorá vás srdečne pozdravuje, ale máme takú novinku, že sme tehotní. Tak. Teraz sme veľa cestovali a mali sme aj nejaké služobné veci, aj boli sme pred 2 týždňami v Londýne, tak si chcela trošku oddychnúť. A zároveň sme chceli byť s Barbierikovcami, ktorí teraz sú cez víkend v Prievidzi zase a chceli sme to aj im povedať, čiže vy to možno, že viete skôr ako oni momentálne. Takže Zuzka zostala doma a srdečne vás pozdravuje a myslí na vás v modlitbách. A ja som veľmi rád, že tu môžem byť takto. Ešte ja si pripravím MacBook, zatiaľ si správte pohodlie. Ešte ak chcete, poďte sem dopredu si sadnúť a Ak vám to nevadí, ak vám to vadí, zostaňte, ale dobre, super. Sú tu ešte miesta, správte si pohodu, ja sa zatiaľ nastavím a môžeme ísť na to. Tá téma, ak ste si všimli, je o premenenej mysli a premenená mysl vlastne znamená, ako keby, niekedy si ľudia povedia, že dôležité je srdce a nie je mysl, ale ono jedno s druhým to veľmi súvisí a keď človek má niektoré veci vo svojom srdci premenené, tak to súvisí aj s tým, ako rozmýšľa. Takže hneď sa k tomu dostaneme, dobre? Ešte pôjdem na Facebook, ale nie. Ja si vás tu fotím, lebo aj včera, keď som sem prišiel a hrali ste chvály, tak sa mi to veľmi páčilo. A keď som to dal na Facebook, mal som na 100 lajkov, čiže uvidíme, čo bude dneska, keď to dám na Facebook. Takže srandu si trošku z toho robím, ale čo je vlastne premenená mysl? Ja sa budem sa snažiť dodržať čas v prvom rade. A prečo hovoríme o premenenej mysli a o týchto témach? Viete, ja by som možno, že trošku radšej, ešte si odposluch spravím, nech sa počujem, dobre. Ja by som trošku radšej hovoril
o takých témach, aký je Otec dobrý, hej, aký je Pán Boh Otec, aký je dobrý a že nás má veľmi rád a že má v nás zaľúbenie, lebo to sú také témy, že si človek tak sadne a nechá sa tak rozplývať, ale potom ako keby v tom dennodennom kresťanskom živote a vo vzťahu s Bohom niektoré veci chýbajú, alebo akýby niekedy nevieme zaujať taký postoj, že ako vstúpiť do niektorých vecí, alebo ako žiť tú dennodennosť s Bohom, alebo ako tie veci robiť. A čo je vlastne Božou túžbou? Božou túžbou je modlitba, ktorú Ježiš vyslovil. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď Tvoje kráľovstvo, stan sa Tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Ja tým, že mám veľmi asi také srdce apoštola, ktoré Pán Boh mení momentálne na také pastierské, viete, ja som vždycky bol tak zameraný na výkon a na veci a nehovorím, že teraz by to až tak nebolo, ale niečo Pán Boh robí a ja si všímam, že naozaj takúto moju povahu teraz mení na to, že ma učí viac sa venovať ľuďom a viac sa na nich zameriavať, ale stále niekde vo mne je hlboko zamerané to, že buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. A to je akoby taká apoštolská proklamácia, také apoštolské vyjadrenie. A Ježiš, keď hovorí túto modlitbu, hovorí tam ešte iné veci, ale toto mňa špeciálne na tom zaujíma, pretože on vlastne v tejto modlitbe vysvetľuje to, čo je Božia vôľa, čo to znamená ako v nebi, tak i na zemi. A nech príde Božie kráľovstvo. A aby ja som vám mohol vysvetliť, že prečo si nechať premeniť mysel a srdce, tak vlastne vám na začiatku potrebujem povedať, ako funguje kráľovstvo, a ako sa to dá spraviť. Lebo keby vám poviem len to, že je dobre mať premenenú mysel, čo znamená napríklad, že ty si dennodenne uvedomuješ, ako máš identitu, a keď si uvedomuješ, ako máš identitu, prestaneš sa porovnávať. Keď si uvedomuješ, ako máš identitu, prestaneš mať strach vo svojom živote. Vstupuješ na územia, modlíš sa za ľudí, ľudia sú uzdravení. A nemyslím teraz len duševne, duchovne, ale fyzicky. Ale tieto všetky veci my môžeme žiť a máme žiť, ale potrebujeme vedieť, ako túto vládu uplatňovať. A keby hovorím o tejto vláde, tak začíname niekde úplne na konci, pretože ja som asi tak dospel k tomu, že vyučovanie o Božom kráľovstve je to najväčšie zjavenie, ktoré môžeme ako cirkev prijať. Lebo ono odpoveda na tie veci, ktoré riešia aj veriaci, aj neveriaci. Napríklad, prečo je na zemi zlo? Alebo čo je našou vlastne úlohou ako kresťanov, že ono to nekončí tam, že sme spasení a že máme sa dostať do neba, alebo neviem, ako to beriete tieto veci, ale že toto nie je koniec. A takisto potom sú ľudia, ktorí sa pýtajú, prečo sa rodia choré deti. Ako je to možné, že v Afrike je chudoba a sú tam takéto podmienky. A keď človek vstúpi do kráľovstva a porozumie mentalite kráľovstva, tak zrazu veľmi veľa vecí v jeho živote dá zmysel a porozumie, akú úlohu má v tom Boh, čo je úlohou kresťana v živote a ako prinášať tie dobré veci z neba na zem, ako v nebi, tak i na zemi. Ako to prinášať. V tom origináli, keď sa hovorí o slove kráľovstvo, tak sa tam používa slovo basileia. Ono má také 3 významy. Okrem toho, že to znamená kráľovstvo, znamená to aj kráľovskú hodnosť a znamená to aj kráľovanie, činnosť, kráľovanie. Príď Tvoje kráľovstvo, príď kráľovská hodnosť do nášho života, príď kráľovanie, príď tá aktivita kráľovstva medzi nás, do nášho života. A spravím také krátke opakovanie toho, čo je nebo, čo je zem, čo je kráľovstvo a aké máme miesto. Na začiatku Pán Boh stvoril svet viditeľný a neviditeľný, to asi vieme. A ten svet, ktorý z nich je väčší, neviditeľný alebo viditeľný? Nemám chytaky pre vás, to sú úplne jasné otázky. Neviditeľný, výborný. Čiže neviditeľný svet ovplyvňuje svet viditeľný. Na tom sa asi zhodneme. A keď Pán Boh tvorí nebo a zem, tak vlastne tým hovorí, že tvorí svet duchovný a svet fyzický, svet neviditeľný, svet viditeľný. Môžeme k tomu dať také paralely. A keď Pán Boh tvorí tento svet, tak vytvára nejaké bytosti. A aké bytosti poznáme v tom duchovnom svete? Napríklad? Výborne, Lukáš. Máš u mňa bod. Ďalej, aké bytosti tam poznáme? Dá sa to tak povedať, výborne. Skúste ďalej hovoriť. Konkrétne pomenovania, ak majú tie bytosti. Máte nejaké? Démoni, výborne. Kniežatstva, pánstva, mocnosti, výborne. Tak veď čítate Bibliu, nie? Anieli, cherubíni a rôzne tieto bytosti, hej? A v úvodzovkách, no aké bytosti tam vidíme, no tie bytosti tam sú, nevidíme ich fyzickými očami, ale vnímame ich duchovne, alebo vieme, že tam sú. A keď Pán Boh tvoril anielov, tvoril ich na to, aby slúžili, alebo na to, aby vládli. Presne tak. A keď Pán Boh tvoril na zemi človeka, tvoril ho na to, aby slúžil, alebo na to, aby vládol. Výborne, takže toto máme jasné.
Vieme, ak sa ten príbeh vyvíjal. Jeden z tých anielov nechcel slúžiť, ale chcel vládnuť. To bol diabol. Lenže v nebi je krásny poriadok. V nebi je dokonalý poriadok a nemôžu tam byť dvaja vládcovia. Preto bol zvrhnutý na zem a v Zjavení čítame, že zobral so sebou tretinu týchto bytostí na zem. A prišiel na zem, ale na zemi chcel on teda nie slúžiť, ale vládnuť. Lenže na zemi už niekto vládol a to bol človek. A na zemi sa vládne skrze telo. V nebi Boh ako vládne? Tým, že hovorí, že vyslovuje. Buď svetlo a bolo svetlo. Na zemi sa ako vládne? Na zemi vládneme skrze vieru. To, čo veríš, to ťa sprevádza. Ježiš hovorí, tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. Hoci čo smrtonosné vypijú, neuškodí im to a tak ďalej. Čiže na zemi my vládneme skrze vieru. To, čomu veríš, to ťa sprevádza. Preto je veľmi dôležité vedieť, čomu veríš. Na zemi sa vládne skrze telo. Čiže keď diabol chcel na zemi vládnuť, potreboval k tomu niekoho, kto tu vládne. A to je človek. Keď Boh chce uplatňovať svoju vôľu na zemi, potrebuje na to človeka. To by som vám ukázal veľmi dobre v takých 3 príkladoch. Prvý bol Adam v knihe Genesis, keď Pán Boh mu hovorí, aby pomenovával zvieratá. Asi viete, že v tej orientálnej mentalite, keď to písali písatelia Biblie, tak meno malo veľmi dôležitý význam. To nebolo len niečo, ako my na Slovensku si nalistujeme kalendár a nejaké meno, ktoré sa nám páči, dáme, ale v tej orientálnej mentalite to znamenalo, že dá sa predpokladať, že to, ako Adam pomenovával zvieratá, tak im dával, alebo aj ich definoval, alebo im dával nejaké vlastnosti. Čiže Adam spolupracoval s Bohom na vláde. Iný príklad Mojžiš. Všimnite si, že Pán Boh mohol rozdeliť more. Ale kedy sa more rozdelilo? Keď Mojžiš zobral palicu a dal ju tam. Tretia vec, Ezechiel 37. Ak máte Biblie, skúste to pozrieť spolu so mnou. Budeme si čítať tú známú časť o suchých kostiach, ale chcem tam ukázať tento príklad. A riekol mi, hovorím od 3. verša, Ezechiel 37. A riekol mi, syn človeka, ožijú tieto kosti? Odpovedal som, Pane Bože, to ty vieš. Ak máte iné preklady, nenechajte sa myliť. Povedal mi, prorokuj o týchto kostiach a povedz im, suché kosti, počujte slovo Pánovo. Toto hovorí Pán Boh týmto kostiam. Hľa, ja vložím do vás ducha, že ožijete. Pokladiem na vás žily, poobkladám vás mesom, obtiahnem vás kožou, vložím do vás ducha, že ožijete a dozviete sa, že ja som Pán. A teraz si všimnite toto. Prorokoval som teda, ako som dostal rozkaz. A kým som prorokoval, zaznel hlas a strhol sa lomos. Kosti sa zbližovali, každá kosť k svojmu stavcu. Čo sa tu vlastne deje? Deje sa tu to, že Pán Boh hovorí Ezechielovi, čo má robiť. Tým ja vôbec neukracujem to, že Pán Boh je všemohúci a keby tejto chvíli chce, môže spraviť hociakú vec. Ale akoby Pánu Bohu sa páči, že na zemi spolupracuje skrze človeka, skrze telo, že nám dáva tú slobodu, že tú vládu na zemi dal človeku. A teraz sa deje zaujímavá vec. Suché kosti, začne sa tam diať zmena, keď Ezechiel prorokuje. Nedialo sa to, keď Boh hovoril Ezechielovi, ale až keď Ezechiel uplatnil svoju autoritu a vládu a začal konať. Čo je vlastne pointou toho, čo vám hovorím, je, že keď človek vstupuje do kráľovstva a uvedomí si, že na zemi sa vládne skrze telo, že duch vládne skrze telo, tak to znamená, že sú dve možnosti. Ak chce diabol uplatňovať svoju agendu, choroby, depresie, chudobu a všetky zlé veci, potrebuje na to nás. Ak chce Boh uplatňovať svoju vôľu, napriek tomu, že je všemohúci, sa rozhodol spolupracovať s nami, pretože keď s niekým spolupracujete, vytvára sa niečo veľmi blízke a intimné, potrebuje na to nás, aby sa diala tá vec. To teda znamená, že ty máš autoritu a moc, aby si menil tie veci. Ak vám toto začína dávať zmysel, tak vnútorne cítite takú zvláštnu radosť a niečo také, že zrazu vám všetko dáva zmysel, lebo potom nie je správna otázka, prečo je na zemi zlo, alebo prečo sú ľudia chorí, ale správnou otázkou je, že prečo ty neuzdravuješ tých ľudí, keď máš na to moc. Čo hovorí Ježiš v Evanjeliu? Daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Chodte teda, mŕtvych krieste, malomocných očistujte, démonov vyháňajte, zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Zaujímavé je, že Ježiš nehovorí, modlite sa za chorých, ale hovorí chorých uzdravujte.
My v spoločenstvách sa učíme modliť za chorých, ale naša autorita a vláda je tá, že my máme chorých uzdravovať. A teraz vás trošku zase odľahčím. Ani Ježišovi sa nepodarilo vždy uzdraviť na prvýkrát. Keď čítate Bibliu, je tam príbeh o tom, ako uzdravoval slepého a musel sa modliť 3-krát. Hej? A my si niekedy povieme, že no asi, veď to bol Ježiš a on robil veľké veci. Lenže Ježiš hovorí v Biblii, že my máme robiť väčšie veci, aké robil on. A keď čítate celý ten príbeh na začiatku, tak na začiatku sa deje to, že keď Ježiš bol skúšaný na púšti, tak ho diabol vyzdvihol. V jednom okamihu mu ukázal všetky kráľovstvá sveta a vravel mu, dám ti všetku ich moc a slávu, lebo som ju dostal. Diabol výnimočne neklamal. Diabol na začiatku dostal moc škodiť. Od koho? Od Adama a Evy. Prečo? Pretože oni uverili diablovi a nie Bohu. Pavol vo svojich listoch hovorí, že komu dôveruješ, toho si otrokom. Komu veríš, toho si otrokom. Ak veríš Bohu a dôveruješ jeho veciam vo svojej mysli a srdci, uplatňuješ jeho agendu. Ak v nejakej oblasti dovolíš, aby ťa klamal nepriateľ, uplatňuješ jeho agendu. To znamená, že bolo v tomto príbehu dôležité získať tú moc a vládu naspäť. Lenže na zemi sa vládne skrze telo, preto musel prísť niekto v tele. A prišiel sám Boh v tele, pretože na zemi sa vládne skrze telo. Duch vládne skrze telo. A čo sa stalo? Na konci evanjelia Ježiš hovorí. Ježiš pristúpil k ním a povedal, daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Na začiatku diabol hovorí, že dostal som tú vládu a moc, pretože na začiatku mi ju dali, celé sa to pokazilo. Lenže Ježiš sem prišiel nielen na to, aby nás vykúpil z hriechov, aby nám daroval spásu, ale jeho kríž a z mŕtvych stane spravilo to, že tie kľúče, ktoré mal na začiatku diabol, pretože ich dostal od Adama a Evy, Ježiš získal späť. A teraz vraví cirkvi, daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda, mŕtvych krieste, malomocných očistujte, chorých uzdravujte, démonov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Zatiaľ vám to dáva zmysel, áno? Dobre. Ak vám to dáva zmysel, niekde vnútorne by ste mali cítiť také, že wow, hej? Podľa toho si overujem, že Duch Svätý robí tie veci a tak nám ich akéby vysvetľuje. A toto je vlastne pôvodný Boží plán. Že my máme vládnuť. Funguje mi to, hej? My máme vládnuť, ďakujem. My sme tu stvorení na to, aby sme vládli. A teraz si povieš, no ale cez moju službu si všímam to, že ľudia sa nebývajú uzdravení. No dobre, koľko ľudí si stretol a uzdravoval si ich? Ja keď som začal rozumieť tomuto vyučovaniu, tak som si presne toto hovoril na začiatku. No dobre, ale tak teda veď chodívame hrávať chvály a ľudia nebývajú uzdravení. Potom som si uvedomil, že zase nechodíme až za toľkými ľuďmi, ktorí sú chorí. A začali sme to skúšať. A teraz minulý týždeň sme boli v Martine, a počas ranných chvál, bez toho, že by sme sa modlili, iba sme povedali, je tu dievča, ktoré má migrénu a teraz ťa Pán Boh mene Ježiš uzdravuje. A mali sme pocit, že neviem, či sa niečo deje. Na konci prišlo jedno dievča, volala sa Lenka, prišla za nami, že počúvaj, ja už 2-3 roky mám problémy s tým, že mám migrénu a počas toho, ak ste to povedali, som bola uzdravená. Wow. Alebo ďalšia vec, modlili sme sa za jedno dievča v Čadci, keď sme robili evangelizáciu a Pavol hovorí jasne, Božie kráľovstvo nespočíva v reči a moci, preto nebudem veľa hovoriť, ale v znameniach a zázrakoch. Nespočíva v reči, ale v moci. Božie kráľovstvo spočíva v moci. To znamená, nie veľa slov, ale veľa zázrakov, znamení a uzdravení. Viete, môžeme si povedať, že dôležité je poznať Božie srdce. Amen. Lenže, keď poznáš Božie srdce, ty chceš, aby sa tie dobré veci automaticky dostávali na zem. Ty chceš, aby sa tie veci uplatňovali na zemi. A ty jednoducho, keď vidíš chorých ľudí, tak nemôžeš s tým zostať len tak. Keď vidíš ľudí, ktorí sa trápia, nemôžeš zostať len tak. Keď vidíš niekoho, kto má depresiu, trhá ti to srdce. A Pán Boh je otcom života a radosti. A veľa ľudí povie, no Pán Boh dáva niekomu chorobu, aby ho niečo naučil. Tak viete, no, ja keď budem mať dieťa, tak mu nezlomím ruku, aby som ho niečo naučil. To je prvá vec. A druhá vec je tá, že kráľovstvo, ktoré by bolo vnútorne rozdelené, nemôže obstáť. To hovorí Ježiš, keď mu hovorí, že to robí mocou kniežaťa zlých duchov. Ak Boh uzdravuje, alebo ak by Boh dával chorobu, nemohol Ježiš uzdravovať. Ja a otec sme jedno. Ja robím to, čo vidím robiť svojho otca. Ak otec uzdravuje, uzdravuje aj Ježiš. Kto teda dáva choroby a zlé veci? Diabol, nepriateľ. Čo je naša úloha? Chorých uzdravovať.
Nehovorím, že Pán Boh ťa nemôže niečo naučiť cez to, že máš chorobu. Jasné, že môže, pretože všetko slúži na dobre tým, čo ho milujú. A Pán Boh si dokáže použiť aj hriech, aby ťa niečo naučil a pritom hriech nenávidí. To isté, čo je hriech pre dušu, je choroba pre telo. Lenže ty, keď si uvedomíš, že túto moc my máme, Ježiš naozaj vstal z mŕtvych a cirkev dnes má mať útok na to, aby zničila tie veci, všetku zlú agendu, tak zrazu si všimne, že to funguje. To dievča, ktoré prišlo za nami v tej čaci, čo som spomenul, prišlo za nami, že dobre teda, keď to hovoríte, poďte sa za mňa modliť, ja mám leukémiu. Modlili sme sa, bolo to veľmi silné a zároveň také, že to dievča malo asi 14 rokov a bolo prosto veľmi mladé. My sa modlili za ňu a mali sme z toho také, že hej, že prečo taká mladá je chorá? A vtedy mi len presne napadlo, prečo sa nemodlíte? Modlili sme sa, ona nám potom napísala správu, že keď išla k doktorovi a mala mať transplantáciu kostnej dreni, takže nerozumie ten doktor, čo sa stalo, pretože sa jej začali nanovo tvoriť červené krvinky. A nemusela ísť na tú transplantáciu a zistili, že je uzdravená. A toto nie sú príbehy, ktorých by bolo málo. Ja keby vám začnem hovoriť svedectvá o uzdraveniach a veciach, ktoré sa dejú, poviem v Brne, tu sme raz hrali a pamätám si, cez takéto slovo zrazu prišlo poznanie o tom, že nejakého chalana boli koleno a on to prišiel nachváliť, že naozaj celý deň ho bolelo a cez to slovo ho prestalo bolieť. Ale toto, uvedomte si, že toto nie je to, že by to mali nejakí ľudia, že by to mal niekto. Alebo Pavol vyučil o tom, že existuje charizma uzdravenia. To je všetko super, lenže Ježiš hovorí, chorých uzdravuj, to znamená, že ty, ak to nerobíš, v podstate si neposlušný, pretože to je Božia vec, to je vec, ktorú ty máš prinášať. A teraz ako keby som vám povedal ten základ toho všetkého, čo vlastne znamená inak sa pozerá na veci, čo znamená, že ty máš vládu a autoritu. To znamená, že v tom manažerskom slovníku, ja som študoval management, sa to nazýva aj to, že si proaktívny. Rozdiel medzi proaktivitou a reaktivitou je v tom, ako keď si porovnáš termostat a teplomer. Proaktívny človek, podľa mňa tak by mal vyzerať kresťan, je človek, ktorého neovplyvňuje okolie, ale on ovplyvňuje okolie. To je ten termostat. Veľa ľudí je reaktívnych. Vonku je škaredé počasie, mám zlú náladu. Prišiel som do spoločnosti ľudí, kde sa všetci majú zle, mám sa ja zle. To je človek reaktívny, ale my by sme takýto nemali byť, lebo v kráľovstve ty máš vládu a moc. To znamená, že čomu veríš, to ťa sprevádza. A teraz tá dôležitá vec, premenená myseľ. Ty si nové stvorenie. Ja vám to poviem na tom príklade so Zuzkou, to ona vymyslela. Moja Zuzka sa teraz volá Kmotorková, ale predtým sa volala Zuzka Furielová. Čiže keď bola staré stvorenie, volala sa Zuzka Furielová ako nové stvorenie, sa volá Zuzka Kmotorková. Ale keď sme boli manželia prvý týždeň, tak dvíhala telefón tým štýlom, že jej niekto volá, že prosím, Kmotorková, hej, a oni zostali takí, že nevie, jak sa volá, alebo čo sa deje. Hej, ona im vysvetlila, viete, ja mám teraz nové meno. Ty ako nové stvorenie už máš túto moc a autoritu. Si pokrstený? OK, máš všetko, čo potrebuješ. Chceš viac Ducha Svätého? Modlí sa, naplní ťa, funguješ, nepotrebuješ nič špeciálne, nič viac. Si nové stvorenie, lenže ty sa potrebuješ naučiť, že už si není starý a hriešný, ale si nový a svätý. A máš tu moc a autoritu. A v tom, čím viac tým žiješ, čím viac sa podpisuješ, čím viac vyplňaš tabulky, kde sa podpisuješ Zuzana Kmotorková, tým viac si to zvykáš a už potom po niekoľkých rokoch ti to je úplne prirodzené. Toto je presne to, o čom je premenená myseľ. Ty už si nové stvorenie, ale potrebuješ tie staré koncepty v zmysle zmeniť. Tie staré koncepty v zmysle potrebuješ vymeniť. Potrebujú byť nové. Ešte jeden príklad k tomuto. Hovorí sa o tom, že väzni, ktorí sú dlhodobo vo väznici, tak hoci kde, keď chodia, tak musia čakať, keď im otvoria dvere. A raz som pozeral taký seriál, volá sa Monk, asi ho poznáte. A on na základe tohto zistil, že kto bol vrahom, pretože tam bol jeden človek, ktorý vždy, keď prišiel ku dverám, tak zastavil, pretože on bol veľmi dlho vo väznici a bol zvyknutý na to, že musí počkať, kým mu tie dvere niekto otvorí. Tým chcem povedať to, že ty môžeš byť na slobode, ale ten koncept zmýšľania máš ešte starý. Ty si svätý, ty už viac nie si hriešnik. Ty už si nové stvorenie a si svätý. A teraz povieš, dobre, ale ešte sa stane, že spravím hriech. Dobre? Adam a Eva na začiatku boli hriešní alebo boli svätí? Boli svätí. Spravili hriech? Áno. Prečo? K tomu, aby si spravil hriech, napriek tomu, že si svätý, potrebuješ len dve veci. Slobodnú vôľu a nechať sa oklamať. Slobodná vôľa a to, že sa necháš oklamať. Keby Pán Boh zoberie slobodnú vôľu, tak už nemôže byť láska k nemu, ktorá by bola úprimná, ktorú sa môžeš rozhodovať, pretože keby som na opustenom ostrove a je tam len jedna žena, nemôžem si vybrať manželku. Potrebuješ mať vždy možnosť voľby. A druhá vec,
slobodná vôľa a necháš sa oklamať. Keď ti diabol hovorí zlé veci o tebe, že si zlý, že nemáš na to, že máš sa porovnávať a pozri sa ty, ako fungujú ľudia, neviem čo, necháš sa oklamať, potom ohováraš, potom padneš vo veciach. Potom to nie je to, čo máš žiť. Ale napriek tomu ty si nové stvorenie. A keď si čítaš ďalšie listy, tak je tam napísané, myslím, že Ján vo svojom liste to píše, že ak náhodou zhrešíte, máme zastancu Ježíša Krista. V cirkvi to má byť také, že priatelia, vy hrešíte, to je pod vašu úroveň, čo tu robíte? To je pod tvoju úroveň, aby si robil hriech niekde. Ty si nové stvorenie, tvoj otec je Boh. Pavol hovorí, že napodobňujte Boha ako milované deti. My máme byť imitátori Boha. Hej? Keď niekto za tebou príde a povie, ty sa tváriš ako Boh, tak povedz, áno, veď o to sa snažím. Napodobňujte Boha ako milované deti. My sme imitátori Boha, my ho napodobňujeme. Veď to je super, nie? Náš otec je skvelý a my máme jeho napodobňovať, nie nejaké veci tu. My máme napodobňovať Boha ako milované deti. Toto je to, do čoho máme vstupovať. A teda, rozumieš tomu, že potrebuješ mať premenenú myseľ a že v novom živote potrebuješ si tú myseľ obnovovať. A ako sa toto deje? Deje sa to skrze také dve veci. Skrze zjavenie a poznanie. Jeden príbeh vám krátky prečítam o tom, ako Ježiš utíšil búrku na mori. Je to Evangelium podľa Marka, 4. kapitola od 37. verša. Marek 4, 37 až 40. Ešte jednu vec sa chcem spýtať. Ešte mám pol hodinu, či už vyčerpávam čas? Halelúja, Pán Boh je dobrý. Lebo ešte toľko by som vám tomu chcel povedať tomu. Dobre. Marek 4, 37 až 40. Tu sa strhla veľká výchrica a vlny sa valili na loď, takže loď sa naplňala. On bol v zadnej časti lode a spal na poduške. Zobudili ho a povedali mu, učiteľ, nedbáš o to, že hynieme? On vstal, pohrozil vetru a moru a povedal, mlč, utíš sa. Vietor prestal a nastalo veľké ticho. A im povedal, čo sa tak bojíte? Ešte stále nemáte vieru? Zmocnil sa ich veľký strach a jeden druhému hovorili, čo myslíš, kto je to, že ho i vietor, i more poslúchajú. Amen. Teraz ešte chcem posilniť vašu novú premenenú myseľ jednou vecou. Ako sa nazýva to, keď sa rozprávate s Bohom? Modlitba. Čo spravili vlastne učeníci v tomto príbehu? Trošku sa to tam pokazilo a nevedeli, čo majú robiť, bola tam búrka a budia Ježiša. Skvelý nápad, nie? Pomodlíme sa, hej? Zobudili Ježiša a hovorím, učiteľ, nedbá, že hynieme? Čo robil Ježiš? Ježiš spal. To je strašný pohodiak. Čo sa stalo? Ježiš vypočul modlitbu. Utišil búrku. A teraz paradoxne, Boh vypočuje tvoju modlitbu, utiší búrku, obzrie sa na teba a povie ti, že ty nemáš dostatok viery. Prečo? Pretože Ježiš vedel, že oni už mali autoritu na to, aby tú búrku sami utišili. Sú veci v živote, ktoré chce Boh spraviť pre teba, ale sú veci v živote, ktoré chce Boh spraviť skrze teba. Ježiš spal. To znamená, že ty máš vládu nad tou búrkou, nad ktorou dokážeš mať pokoj, nad ktorou spíš. Teraz uvoľňujem pokoj nad váš život, nad všetky búrky, ktoré sú v vašom živote. Nad hociakú búrku, ktorú máš v živote, ak dokážeš nad ňou spať, máš autoritu a moc na to, aby si ju utišil. Ježiš bol plný Ducha Svätého a Duch Svätý sa nazýva knieža pokoja. Čo vlastne spravil Ježiš? Ježiš uvoľnil pokoj nad tú situáciu. To je zvláštne. Ja sa modlím k Bohu a hovorím, prosím ťa, správ túto vec, on to spraví a povie mi, Andrej, nemáš dostatok viery. Prečo? Pretože častokrát stačí to, že ja neprídem za človekom a nehovorím, Pane Ježišu, prosím ťa, uzdrav ho, ale uvedomím si nie svojou svetosťou a svojou tým, že by som sa veľa modlila a veľa čítal Bibliu, ale skrze toho, že mám Ducha Svätého v sebe, napodobňujem Boha ako milovaný syn a poviem tomu človeku, v mene Ježiš Kristus, buď uzdravený. Ty to máš v sebe, ty si nové stvorenie. Keď toto dovolíš, aby vstúpil do tvojej mysle, začnú sa meniť veci okolo teba. A teraz, ako tú myseľ si vlastne máš naplňať tými správnymi vecami? Ja som si niekedy myslel, že potrebujem veľmi veľa čítať a študovať na to, aby som dobre poznal Boha. A som si tak vravel, že
niektorí ľudia v Amerike, ktorí sa tým živia, hej, že ráno sa zobudí, to bola taká moja predstava, ráno sa zobudím, budem sa modliť, prečítam si Bibliu, robím nejaké super slova, potom poviem niekde slúžiť, to by bol život. To by som určite vedel poznať iné tajomstvá Božieho srdca, ako teraz poznám. A v tom som pochopil jednu vec. To slovo, ktoré Štepán tu dneska hovoril cez chvály, bolo pre mňa veľmi zaujímavé a veľmi silné v tom, že Ježiš nehovorí, že dám vám poznať Otcovo srdce kvôli tomu, že budete veľa študovať Bibliu. Ale on hovorí, že už vás nenazývam sluhami, pretože sluha nevie, čo robí jeho pán, ale nazval som vás priateľmi, pretože som vám povedal všetko, čo som počul od svojho otca. Ak chceš poznať hlboko Božie srdce, poznať všetko od dobrého otca, stačí, že si jeho priateľom. A keď si pozeráte tých veľkých mužov v Biblii, tak oni vždycky pristúpali k Bohu ako k priatelia. Či to bol Mojžiš, či to bol Abraham a tak ďalej. Dávid a ďalší ľudia. Nie je to o tom, že veľa študuješ, že veľa si hľadaš tie veci, pretože to všetko môže ísť do tvojej mysle a nič sa nestane. Ale Pán Boh ti dovolí spoznávať ho kvôli tomu, že si jeho priateľ a že investuješ do vzťahu. A ak vás zaujímajú tieto veci, bolo by dobré, že by ste si poznačili list Hebrejom 11. kapitolu, lebo tá hovorí o viere. A mysel veľmi súvisí s vierou. A v 11. kapitole je krásne v Hebrejom napísaných veľmi veľa vecí o viere. To nebudem teraz čítať, to bolo dobré, že si doma v kľude nad tým sadnete a budete rozmýšľať o vecami, ktoré sú tam napísané. Ale vám chcem povedať, ako vlastne ty si môžeš premeniť tú mysel. Pretože teraz vieš, že môžeš mať nejaký starý život, nejaký nový život a teraz vlastne potrebuješ sa naplniť tými správnymi vecami. Keď chceme prinášať ako v nebi, tak i na zemi, potrebujeme ten model, ten koncept neba nájsť, aby sme ho prijali my. A to sa deje skrze dve veci. Skrze zjavenie a poznanie. Toto je taká vec, ktorú ja tak vyučujem, aj keď v rôznych spoločenstvách sa to vyučuje inak, lebo aj to slovo má trochu iný význam, lebo napríklad katolícka cirkev vyučuje to, že zjavenie je už Ježišovi Kristovi úplné. Čo znamená, že Ježiš už všetko ukázal, všetko, čo bolo dôležité, ukázal. Ale ako keby ty poznáš to, že čítaš si v Biblii jeden verš 300 krát a na 301. zrazu tam je niečo nové pre teba. Hej, a nič sa tam nezmenilo. Preto zjavenie je úplné, ale jednoducho do tvojho života, keby Duch Svätý ti to môže do aktuálnej situácie ukázať, toto zjavenie. A zjavenie je teda čo? Zjavenie je, že Duch Svätý ti ukáže alebo vysvetlí nejakú oblasť, ktorá ti zrazu takto docvakne. A ty si povieš, wow. Celý život sa modlíš za chorých a potom si uvedomíš, wow, ja ich mám uzdravovať. A zrazu ti to docvakne. Toto je zjavenie. Ale ty potrebuješ niečo ešte hlbšie a to sa nazýva poznanie. Keď sa na začiatku v Biblii hovorí, že Adam poznal Evu, tak hovoríme o tomto poznaní. Niečo veľmi hlboké, intimné, blízke. Tam sa používa slovo jada, čo je niečo blízke. Niečo také poznanie, ktoré naozaj plodí život. A poznanie vlastne znamená to, že toto zjavenie, ktoré ti Pán Boh vysvetlí, ti prenikne hlboko do srdca a na základe toho začne žiť. Toto je premenená myseľ. Ak teraz máš vo svojom živote nejakú oblasť, stojíš na chválach a zrazu ti niečo vyskočí, ideš do školy, máš skúšky, máš z toho veľký stres, Pán Boh ťa pozýva do vzťahov, pozýva ťa do veci, pozýva ťa do odvahy a nevieš do toho vstúpiť, potrebuješ sa modliť za to, aby ti to on ukázal a vysvetlil. A za to, že si jeho priateľ, on ti to ukáže a vysvetlí. Duch Svätý ti to ukáže. Ale potom potrebuješ, aby tieto fakty prešli ešte hlbšie. A to je poznanie. A toto, ja mám skúsenosť, že sa deje väčšinou len na skrytom mieste, v intimite. Že mám pocit, že na takýchto miestach, ako sú konferencie, to môžeš porozumieť tomu ako nejaké zjavenie do svojej mysle, ale potom sa to potrebuje dostať hlbšie do tvojho života a na základe toho ty začneš konať a žiť. Poznanie je niečo, čo akoby sprevádza tvoje vedomé, aj podvedomé myslenie. Niečo, čo sprevádza celú tvoju bytosť. Celého teba, celého človeka. A preto ty, keď rozumieš, čomu veríš, keď si tie koncepty vo svojej mysli uvedomuješ, tak ich môžeš zmeniť. Keď máš zjavenie a poznanie, vstúpi do tvojej mysle, do tvojho srdca. A mnoho tých manažerských autorov, keď som ich už spomínal, hovorí takú zaujímavú vec, že vlastne človek je jediné stvorenie, ktoré sa dokáže na svoj život pozerať tak, že akoby si v tretej osobe a pozeráš sa na to, ako konáš. Ty máš schopnosť vo svojom živote robiť to, že dokážeš si uvedomiť, prečo konáš tak, ako konáš. Dokážeš si vo svojom živote uvedomiť, prečo na nejakého človeka sa hneváš a dokážeš si to uvedomiť, že možno tam je nejaká vec z tohto, možno som zranený. Jednoducho, ty ako človek máš na to moc. Môžeš sa na svoje konanie takto pozerať. Toto nazývame spýtovanie svedomia. A keď hovoríme o premenenej mysli, viete, aké správne slovo sa na to má používať?
Slovo pokánie. Slovo pokánie vo svojom koreni vlastne znamená obnova zmýšľania. Premente sa obnovou zmýšľania. V Genesis 12. kapitole. Hospodin povedal Abrámovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa, zvelebím tvoje meno, buď požehnaním. Požehnám tých, čo ťa žehnajú, tých, čo ťa budú zlorečiť, ty budem ešte ja zlorečiť. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Urobím z teba veľký národ. Viete, jak ten príbeh vyzeral? Abraham veľmi túžil po svojom potomkovi. Pán Boh mu hovorí, dáva mu zjavenie, že urobím z teba veľký národ. I keď dostaneš zjavenie, môžeš robiť dve veci. Uveriť mu, alebo mu neuveriť. Vždy musíš mať na výber. Každé slovo od Boha musí byť preskúšané. Genesis 15, čiže ideme o 3 kapitoly ďalej. Po týchto udalostiach zaznelo Abrámovi vo videní Hospodinovo slovo, čiže opäť mal nejaké zjavenie. Neboj sa, Abrám, ja som tvoj štít, tvoja hojná odmena. Abrám povedal, Pán Hospodin, čože mi dáš? Veď odchádzam bezdetný a dedičom môjho domu bude damský Eliezer. Abrám ešte dodal, veď si mi nedal potomka môj sluha, narodený v mojom dome, má byť môjim dedičom. Hospodin mu však povedal, on nebude tvojim dedičom. Tvojim dedičom bude ten, čo vyjde z teba. Vyvedol ho von a povedal mu, len sa pozri na nebo a spočítaj hviezdy, ak ich môžeš spočítať, a dodal, toľko bude tvojho potomstva. Abrám uveril Hospodinovi a to sa mu počítalo za spravodlivosť. V 12. kapitole mu Pán Boh dáva zjavenie, dáva mu prisľúbenie. Každé to prisľúbenie musí byť vyskúšané a nič sa nedieje. Pán Boh ti povie nejakú skvelú vec do tvojho života a nič sa nedieje. Ježiš počul o tom, že je milovaný syn, potom ide na púšť a prvá vec, ktorú mu diabol hovorí, ak si milovaný Boží syn a tak ďalej. Každé prisľúbenie, ktoré Pán Boh dáva do tvojho života, musí byť odskúšané. Čo sa stalo v ďalšej kapitole? Abramová žena Sáraj nerodila. Mala však slúžku, Egypťanku menu Hagar. Raz Sára povedala Abramovi, pozri, Hospodin mi zabranil rodiť, voď teda k mojej slúžke. Možno, že z nej dostanem syna. Abram prijal radu od Sáraj. Po 10 rokoch odtedy, čo sa Abram nasťahol do Kanánu, Abramová žena Sáraj vzala svoju egyptskú slúžku Agar a dala ju svojmu mužovi Abramovi za ženu. On vošiel k Agar a ona počala. Keď spoznala, že počala, pohrdavo hľadela na svoju paniu. Otázka, či mal premenenú mysel alebo nemal, uvidíme na tomto príklade. Pán Boh ti povie nejaké zjavenie, nejaké slovo, ktoré potrebuje byť odskúšané a keď sa dlho nedieje, môžeš začať robiť skutky. Im sa to zdalo ako dobrý nápad. Pán Boh mi povedal nejakú vec, no tak poďme to spraviť takto. Organizuješ nejakú akciu a máš pocit, že Pán Boh sa o to nestará, tak si rýchlo vymyslíš nejakú vec. Hej, ja som v tomto perfektný. Ja keď mám pocit, že Pán Boh mi niečo povie, tak už vidím 10 spôsobov, ako to spravím, bez toho, aby to vyžadovalo vieru. To je veľmi zlé. Tento postoj nevyžadoval vieru, išlo o skutky. Čo sa stalo ďalej? Toto dieťa sa volalo Izmael, dieťa zákona. Prečo? Lebo zákon nevyžaduje vieru. Ty keď vieš, čo máš robiť, to nevyžaduje vieru. Ak keď chceš žiť v kráľovstve, je to dosť nepohodlné. Veľa ľudí, ktorí má také pozadie trošku, nazývame to, že zákonnícke, alebo také, že má rado pravidlá, má problém vstúpiť do kráľovstva, lebo v kráľovstve to nie je jasné. Kráľovstvo vyžaduje vzťah. A mať vzťah je niekedy o mnoho ťažšie, ako mať pravidlá. Pretože keď máš pravidlá, vieš, čo máš spraviť a odfajkneš si to, aj to vybavené. Keď máš vstupovať do vzťahu, je to o to ťažšie. Lebo to vyžaduje vieru. To je ten príklad starého a nového zákona, Izmaela a ďalšieho syna. Ale čo sa stalo potom ďalej? Genesis 17. Keď mal Abram 99 rokov, zjavil sa mu Hospodin a povedal, ja som El Shaddai. Chod stále predo mnou, buď bezúhonný. Uzavriem zmluvu medzi mnou a tebou. Toto je moja zmluva s tebou. Staneš sa otcom mnohých národov. Už sa nebudeš volať Abram, tvoje meno bude Abraham, lebo som ťa určil za otca mnohých národov. Preveľmi ťa rozmnožím a urobím z teba národy a vyjdú z teba aj králi. Potom Boh povedal Abramovi, svoju manželku Sára už nebudeš volať Sáraj, lebo jej meno bude Sára. Ja ju požehnám a dám ti z nej syna. Požehnám ju a stane sa matkou národov. Vyjdú z nej králi národov. Abraham padol na tvár, zasmial sa v duchu a povedal si, môže sa 100-ročnému narodiť syna, môže 90-ročná Sára porodiť. Vyžadovalo to vieru. Abraham povedal Bohu, keby aspoň Izmael žil pred tvojou tvárou, Boh však opakoval, tvoja žena Sára ti porodí syna a dáš mu meno Izák.
Uzavriem s ním zmluvu, večnú zmluvu s ním i s jeho potomstvom. Vypočul som ťa, aj pokiaľ ide o Izmaela. Požehnám ho, urobím ho plodným a preveľmi ho rozmnožím. Narodí sa z neho 12 kniežat a robím z neho veľký národ. Svoju zmluvu však uzavriem s Izákom, ktorého ti o takomto čase na budúci rok porodí Sára. Keď Boh skončil rozhovor s Abrahamom, odišiel od neho. Amen. Čo tam je zaujímavé? Keď Pán Boh, keď kráčaš vo viere a pritom môžeme povedať, že Abraham to nespravil až tak dobre. Urobil to z vlastných skutkov a zo všetkých vecí. Že keď Pán Boh dá prisľúbenie, keď ti povie nejakú vec, on má v sebe schopnosť, aby sa to uskutočnilo. Preto sme povolaní do snívania alebo do tvorenia plánov, lebo z toho filozofického hľadiska sen je niečo nereálne, ale do tvorenia vecí, ktoré Pán Boh má v tvojom živote predpripravené. Môžu to byť šialené veci. Ale každé slovo, ktoré ide od Boha, má v sebe samom schopnosť uskutočniť sa. A Pán Boh mu povedal, ja som El Shaddai. Ty keď vstúpiš do tohto blízkeho vzťahu s Bohom, ktorý vyžaduje vieru, tak zároveň Boh ti ukáže niečo nové o sebe. El Shaddai je Boh, ktorý sa postará. Keď dovolíš Bohu, aby si išiel do takejto blízkosti, do takéhoto priateľstva, ukáže ti veľmi veľa vecí o sebe samom. Ukáže ti veci, ktoré sú skvelé. A teda prisľúbenie, okrem toho, že urobí to samé prisľúbenie a uskutoční ho, zjavuje aj Boží charakter. A chcem vám povedať, že tento postoj tiež vyžadoval vieru a bol tam potrebný aj skutok, pretože Abraham sa musel milovať so svojou manželkou, napriek tomu, že mali vysoký vek a neviem si to predstaviť. On sa na tom zasmial, čiže pravdepodobne už spolu fungovali trochu inak. A teraz sa ma možno spýtate, no dobre, ako mám vo svojom živote vedieť, kedy mám vykročiť do skutkov a kedy mám len očakávať s vierou? Moja odpoveď je, neviem. Ja fakt neviem. Jednoducho, ešte som na to neprišiel, asi sa na to ani nedá prísť. Pretože vtedy by to vstúpilo do zákona a mal by si nejaké pravidlá, ktoré ti teraz poviem a podľa toho si vieš odškrtnúť. Lenže akoby Pán Boh to necháva v takej zvláštnej schopnosti, v niečom takom príjemnom, že on ti to nepovie jasne, aby to zostalo tajomstvom a aby si zostal na ňom závislý a vyžadovalo to vzťah. Má to výborne vymyslené. A o tom to je kráľovstvo, o hlbokom vzťahu. A keď Ježiš vyučuje veci, tak všetky veci vyučuje vo viere. Hľadajte Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť. Božie kráľovstvo je spravodlivosť, radosť a pokoj v Duchu Svetom. A všetky veci, Ježiš hovorí veľmi veľa o viere a o tom tým pánom, že máme mať premenenú myseľ. A taký citát, ktorý k tomuto mám, je... Pavol hovorí v 12. kapitole Rímanom. Bratia, pre Božie milosrdenstvo vás prosím, aby ste svoje tela prinášali ako živú, svätú, Bohumilú obetu, ako svoju duchovnú bohoslúžbu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Čím dlhšie sa obnovuješ premenou zmýšľania, tým viac vieš rozlišovať tieto veci. A to nie je o tom, že ty by si sa musel snažiť, lebo kráľovstvo má v sebe schopnosť, že akoby uberá z tvojho života výkon. Mňa to teraz Pavol veľmi učí a si to všímam, že hovorí mi, že čím menej robíš, tým viac budeš prinášať ovocia. Hej, tieto paradoxy, my sa s kapelou na tom smejeme, že keď chceme vedieť, ako funguje kráľovstvo, tak je to presne naopak, ako je to v bežnom živote. V Božom kráľovstve funguje princíp, čím viac dávaš, tým viac dostaneš. V bežnom živote, čím viac si necháš, tak tým máš viac. Kráľovstvo je to naopak, čím viac dávaš, tým viac dostaneš. A mne Pán Boh teraz hovorí presne o tom, že nerob toľko toho veľa, rob menej a budeš prinášať viac ovocia. A mne to je také, že hej, tej mojej mentalite niekedy výkonníckej, neviem tomu porozumieť, ako to je možné. Ale tento postoj vyžaduje vieru, tak postupne sa na to pripravujem a postupne sa k tomu učím. A práve o toto ide, že Pán Boh je ten, ktorý hladí hlboko na srdce a čím viac si s ním, tým on automaticky premieňa tvoju mysel, premieňa tvoje fungovanie. Ale na druhej strane môžeme hovoriť o tom kríži, ktorý Ježiš hovorí, že musíme niesť svoj kríž a nasledovať ho. Je veľmi veľa vecí v tom živote, ktoré ešte možno nie sú poriešené, či je to o identite, mentalite, možno nejaký hriech, ktorý sa stále opakuje. A teraz vieš, že áno, máš autoritu a moc ho poraziť. Máš autoritu na to, že ak máš depresie, ráno sa zobudíš a povieš mene Ježiš Kristus, prehlasujem nad sebou nad týmto dňom dobré veci. A je veľmi dôležité, ako rozmýšľaš, pretože v Biblii je taká zaujímavá vec, ktorá je napísaná, a to je v prísloviach 23.7. Ako človek v srdci uvažuje, taký je. Kráľovstvo sa šíri týmto spôsobom. To, čo máš hlboko v srdci, to uvoľňuješ okolo seba. Kráľovstvo sa neuvoľňuje cez pódia. Hej, paradoxne. Kráľovstvo sa neuvoľňuje tým, že by ste počuli super slovo. Kráľovstvo sa uvoľňuje tým, že ty hlboko v sebe nesieš veci kráľovstva, si premenený a automaticky to roznášaš okolo seba. Preto je to tak dôležité. Preto je dôležité mať to zjavenie, poznanie a pracovať na tom.
niekedy to ide ako milosť, že sa modlíš a niektoré veci sú takto zmenené. A niekedy je to ako naozaj nesenie kríža, kedy každý deň si pripomínaš, som milovaný syn, aj keď sa tak necítiš. Ale toto vyžaduje vieru a toto je ten kríž, ktorý máš niesť. Toto je to, keď v tvojom živote sú oblasti, do ktorých vieš, že máš vstupovať a nemáš na to odvahu. To sú veci, keď ráno sa zobudíš, máš zlú náladu a vieš, že máš mať dobrú náladu, lebo Božie kráľovstvo je spravodlivosť, radosť a pokoj v duchu svetom. A to je to, kedy niekedy je to milosť a niekedy je to drina. Ale obidve tie veci majú v sebe ten správny priestor. Vieš, čo je pravda u nás? Sme milované Božie deti? Áno, ale Pavol hovorí, že máme byť ako vojak Ježiša Krista. Alebo na jednom mieste hovorí, že sme nevesta. Tak čo sme teda? Kráľovstve platí tento princíp. Hej, a ešte môžeme povedať, že hej, na niektorých miestach sa hovorí o tom, že sme hriešnici. Čo teda? A to by som už dlho vyučoval o hierarchii práv a ďalších vecí, ale v kráľovstve je dôležitá vec, ktorú keď porozumiete, dá vám to veľký pokoj nad vás. A to je, že v kráľovstve môže platiť aj to, že si svätý aj hriešnik zároveň. My v Európe sme naučení zmýšľať, že bude to biele alebo je to čierne, v kráľovstve to môže byť aj biele aj čierne naraz. Keď máš ťažké obdobie, čo máš robiť? Máš bojovať, máš sa veľa modliť, máš sa postiť, aby sa to dialo, alebo máš zostať len v tichosti s otcom, ktorý bude nad tvojim životom a ktorý ťa vyťahne z toho. A jedno aj druhé zároveň. Ale zase toto je ďalšia oblasť, ktorej potrebuješ vzťah. Lebo raz je to tak a raz je to tak. To je na tomto pekné a to je na tomto to zaujímavé. A spomenul som jednu vec, že je veľmi dôležité uvedomovať si, že to, čo máme vo svojom srdci, tak to my hovoríme. A slova sú veľmi silný nástroj, okrem toho, že môžeme prorokovať a tak ďalej. Ale čo hovorí Biblia? V prísloviach 18.21. Smrť, priam tak, ako život býva v moci jazyka, a tí, čo radi obradzajú ním, budú sa živiť jeho ovocím. To, čo mu veríš, to ťa sprevádza, to, čo žiješ vo vnútri, to uvoľňuješ a to, čo máš vo svojom srdci, to máš na jazyku. Preto je veľmi dôležité si uvedomovať slova, ktoré používaš. Či sú to slova prekliatia alebo žehnania. My niekedy, kresťania, sme tak zvyknutí, že no veď my mu chceme pomôcť. A pritom v tvojom srdci je len odsúdenie. A to môžeš zmeniť, lebo máš nad tým moc a máš nad tým autoritu. Ďalšia vec. Hebrejom 11.3. Vierou chápeme, že Božie slovo stvárnilo svety tak, že z neviditeľného povstalo viditeľné. V kráľovstve sa všetky veci najskôr dejú v neviditeľnej sfére a potom v viditeľnej. A teraz to nemyslím len v tej duchovnej oblasti, ale aj v absolútne jednoduchej, napríklad takej psychologickej oblasti. Keď ideš niečo tvoriť, najskôr sa potrebuješ predstaviť, aby si to mohol spraviť. Preto je dôležité vedieť, čo máš vo svojej mysli a nechať si ju premeniť. Matúš 12.37. Podľa svojich slov budeš ospravedlnený a podľa svojich slov budeš odsúdený. Alebo ďalej, Príslovia 12.25. Nepokoj v srdci stláča človeka, láskavé slovo ho však obveseluje. Filipanom 4.6. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdce a vaše mysle Ježišovi Kristovi. Posledné 2. Rímanom 10.17. Teda viera je z hlásania a hlásanie skrze Kristovo slovo. Jakub 3.2. Veď všetci sa prehrešujeme v mnohom. Kto sa neprehrešuje slovom, je dokonalý muž, schopný udržať na úzde aj celé telo. Preto je veľmi dôležité, čo hovoríme a čo robíme. Preto je veľmi dôležité uvedomovať si prehlásenia nad svojim životom. Niektorí ľudia povedia, že to je len taká psychológia a povedia, že pozrieš sa do zrkadla, si super, si pekný, dneska to dáš. Ale chcem vám povedať, že viete, veľmi veľa vecí ľudia z tohto sveta obkúkali z kráľovstva a porozumeli princípom, ktoré fungujú. Porozumeli tomu. Ja keď čítam manažerské knižky, tak napríklad v mnohých v nich, takých tých dobrých, sa hovorí o tom, že včera sme sa o tom rozprávali, keď sme išli v aute, že nezískavaj si ľudí priateľov len kvôli tomu, že ho stretneš a povieš, rád ťa vidím, a on vidí, že to nemyslíš vážne. A že nech to ide hlboko z tvojho srdca z charakteru. Veľa manažerov o tom hovorí, že viesť ľudí máš z charakteru a z úprimnosti. To je princíp kráľovstva. Alebo ďalší príklad, včera Tomáš nám hovoril jeden skvelý príklad o pilotovi, ktorý mal problémy a pointa bola tá, že mal ísť vyhrešiť jedného človeka, ktorý to spravil zle. A on ho nevyhrešil, prišiel za ním a povedal mu, že viem, že to už viackrát nespravíš a dal mu druhú šancu. To je absolútny princíp kráľovstva. A v takýchto princípoch je veľmi veľa. A svet tieto veci si všíma, manažeri si to všímajú. Jedného manažera, ktorého som sledoval, ktorý mal veľmi dobré výsledky, tak hovoril, že 10% zo svojho majetku investuje do niektorých vecí, a teda rozdáva do niektorých dobrých vecí. My kresťania poznáme ten princíp a nazývame ho desiatky. A že veľmi veľa tých vecí svet obkúkal z kráľovstva. A preto, keď hovoríme o prehláseniach, niekedy si ľudia povedia, že to sú len také psychologické veci, a veď vyskúšajte si to.
Človek, ktorý dokáže ovládať svoje ústa, dokáže ovládať celé svoje telo. To, čo máš v srdci, to máš väčšinu na jazyku. A niekedy to funguje aj paradoxne naopak. Ak máš problém s tým, že ohováraš ľudí a uvedomíš si to a začneš im jazykom žehnať, tak to vstupuje naspäť aj do teba. Môžem vám dať priestor na otázky. Z toho, čo som hovoril, je niečo, čo nie je jasné? Dobre. Neviem, či aj v Česku je taká mentalita, ale mnohí sme tu Slováci. Ja viem, že na Slovensku, keď sa toto spýtam, nikto sa nikdy nespýta, lebo sa hanbíme, hej. Takže ak nemáte otázku, môžeme sa potom stretnúť niekde na káve, alebo môžem vám ešte niečo k tomu povedať. Ale ak je tu niekto, kto má odvahu a chce sa niečo spýtať, niečo nebolo jasné, tak sa spýtajte. Dobre, teraz si budem myslieť, že tak dobre hovorím, hej, že to je také jasné. Takže krátke opakovania, môžeme ísť potom na tie prehlásenia? Dobre. Nech sa páči, Paška. Výborná otázka. Ďakujem, že sa to pýtaš, výborná otázka. Aj medici sa nás to pýtali, lebo povedali, že keď všetkých uzdravíme, tak nebudú mať prácu. Teraz vám poviem veľmi úprimne, že áno, je to tak. Že za mnohých ľudí, za ktorých sa modlíme, nie sú uzdravení a neviem prečo. Ale viem pár vecí. Prvá je, že každý, kto prišiel za Ježišom, bol uzdravený. To je prvá vec, ktorá je pre mňa dôležitá. Druhá vec je, že Pán Boh nedáva choroby, ale uzdravuje choroby. To znamená, že Ježiš a Otec sú jedno. Tretia vec je, že Ježiš hovorí jasne, chorých uzdravujte. A teraz ľudia čo väčšinou robia? No to Pán Boh ti necháva, aby ťa niečo naučil a tak ďalej, hej? My vstupujeme do nejakej takej teológie, alebo do niečoho, že snažíme sa to vysvetliť. Jeden príklad v Biblii, kedy učeníci nevedeli uzdraviť človeka a začali sa tam baviť, no to asi má hriechy kvôli rodičom a takto sa narodil a takto. Čo spravil? Ježiš prišiel a povedal, že toto je na Božiu slávu a uzdravil ho. Ježiš nikdy nevstupoval do toho, aby dával do toho nejakú teológiu a vysvetloval. Lebo viete, zo skúseností do veľkej miery pramení náš pohľad na Boha. A keď to pramení z negatívnej skúsenosti, máme aj negatívny pohľad na Boha. Preto my máme mať zjavenie a poznanie z neba, nie na základe svojej skúsenosti. Ja keď sa modlím za ľudí, tak používam taký princíp, že keď sa modlím za 100 ľudí a 99 nie je uzdravených, tak za toho 100 sa modlím, ako by všetci pred ním boli uzdravení. Pretože jednoducho ja viem, že pravda je to, že Pán Boh robí niečo, aj keď to nevidím, a určite uzdravuje, aj keď to možno nevidím. Máme svedectvo. Prvýkrát, keď sme sa takto modlili uzdravenie na verejnosti, my sme robili také aktivity treasure hunt, sa to volá, si to poznáte, že sa stretne pár ľudí, povieme si nejaké také súradnice, veci, čo nás napadnú, indície, tie si napíšeme do mobilu, že napríklad mali sme, že dievčatá sa budú fotiť, bude mať problémy s dýchaním, bude bolieť chrbát. To sme robili počas Halloweenu ako takú protiakciu. Potom viete, ono to vyzerá čudne, keď prídete za cudzým človekom, tak sme to vymysleli tak, že my si to napíšeme do mobilu, prídeme za tým človekom a povieme: Dobrý deň, my hľadáme niekoho, kto sa fotil, vy ste sa práve fotili, no a nemáte náhodou problémy s dýchaním alebo s chrbticou? A oni to berú tak zaujímavé, že čo sa deje, hej? A povedia: Áno, mám obidve. A takto sa to stalo s jedným dievčaťom, ktoré sa volalo Lídia, robili sme treasure hunt. Večer o 9:00 sa niekto fotil na druhej strane ulice, tak sme za nimi išli a povedal: Áno, ja mám obidve. No my, že no viete, my sme tu z takého spoločenstva, my sa modlívame za uzdravenia. Ona: Áno, ja to poznám, ja tomu verím. My, že wow. To si asi prvá. No a tak sme sa aj pýtali teda, že my veríme tomu, že keď sa budeme teda modliť, môže byť uzdravená, že máme túto schopnosť a ideme sa modliť za ňu, hej? A to niekedy my sami seba presvedčame, že máme tú schopnosť, lebo vieme, aký máme na to názor a iba tak, áno, my máme tú schopnosť uzdravať, no vyskúšajme to. Uvedomujem si jednu vec. Tá parketa je potom na Bohu. Ja v sebe samom mám autoritu, mám tú moc, ale uzdravenie ide od Boha. To znamená, že ja spravím to, čo mi on povedal, a to zvyšne nechám na neho a nechcem ho obehovať, nechcem byť neho advokát. Ja som jeho svedok a svedčím, že sme zažili veľa uzdravení. Modlili sme sa za túto Lídiu a ona povedala, že no tak ja som tanečníčka, tak neviem, či mi to prešlo, ale veď pondelok budem tancovať, tak vám môžem dať vedieť. Ja že no dobre, tak si vymeňme telefónne čísla. Ona, no takýto štýl výmeny čísla som ešte nikdy nezažila, to je fakt super. A my si vymenili čísla. Večer, keď sme mali stretnutie tímu, tak nám písala, že prežíva veľmi ťažké obdobie a že už dlho chcela prísť na chvály do spoločenstva a nikdy nenabrala odvahu, že to bolo veľmi silné pre ňu. No a potom pondelok nám písala, že cítila, že sa lepšie tancovala, takže to bola sila v tom. A neviem teraz, čo som tým chcel povedať, ja, že keď nie sú náhodou uzdravení, ale áno. Stáva sa aj to, že tí ľudia nie sú buď hneď uzdravení. To máme ďalšie svedectvo. Raz sme stretli jedno dievča, keď sme sa prvýkrát tak na verejnosti modlili, mala barle. Išli sme za ňou a mala tam aj rodičov a viete, už keď to hovoríte na pódiu, tak už to vyzerá ako super svedectvo, ale v tej chvíli sa cítite takýto malý, neviete, čo máte robiť, či sa máte modliť v jazykoch alebo nie a čo vlastne, ako to celé spraviť. Mala tam rodičov, tak my, že dobrý.
My sme si dneska tak hovorili, že keď niekoho stretneme na barlách, že by sme sa modlili, aby sa rýchlejšie uzdravil. A teraz viete si predstaviť tie pohľady. No dobre. A našťastie tá mamina bola taká zlatá, povedala, no dneska sme sa akurát rozprávali, že už si ja nevieme predstaviť, že by bola bez toho, hej, tak to my sme sa s Johnom tam akurát modlili, sme sa tak dali, sme dali ruku na koleno, niečo sme rýchlo povedali, nejakú krátku modlitbu, čo nás napadla, Pane Ježišu, uzdrav to mene Ježiš, amen. A ani nás nenapadlo sa spýtať, či niečo cítila, už sme rýchlo chceli ísť preč. A toto svedectvo sme hovorili s týmto záverom asi 2-3 roky. Až potom prišlo jedna dievča v spoločenstve za nami a vravelo, že bolo na jednom tábore, kde bolo jedno dievča, ktoré raz išlo po námestí a stretla tam 2 chalanov, ktorí sa za ňu modlili a potom, keď išla k doktorovi, tak doktor nechápal, lebo sa jej to tak rýchlo hojilo, že to sa nedieje. A my si vravíme, wow, toto svedectvo hovoríme až po 3 rokoch, že chápeme, čo sa deje. Čiže tým chcem povedať, že nie vždy pred našimi očami sa stane to uzdravenie a stane sa neskôr. Ale poznám aj ľudí, napríklad ja. Bol som pred 2 týždňami v Londýne, mám nadchu, ľudia sa za mňa modlili a ešte dneska som smrkal, hej. Ja jednoducho neviem, prečo tak je. Ja nerozumiem tomu. Neviem. Ale to mi nebráni, ako keby už niekde som to tak prijal, že jednoducho ja mám tiež rád na všetko odpoveď, ale jednoducho neviem, ja fakt neviem. A nevadí mi to, ale ma to motivuje k tomu, aby som sa modlil za tých ľudí. Aby som prinášal, ako v nebi, tak i na zemi, jednoducho. Učeníkom sa to tiež raz nepodarilo, inak to je zaujímavé. A Ježiš im povedal, že niektorí, myslím, že ale on vyháňal vtedy démonov, a on povedal, že niektorí sa dajú vyhnať len modlitbou a pôstom. Čiže toto môže byť ešte tiež odpoveď, trošku viac sa modliť a toto. Ale ja si myslím, že nikdy nie je problém na tej strane otec, že by nechcel uzdraviť. Ja si skôr myslím, že problém je na tejto strane a to príjmam, že v pohode, že učím sa to. Ak poznáte Todda Whitea, tak raz on v jednom vyučovaní povedal, že on sa takto modlil za približne 1000 ľudí a nič sa nestalo. A odtedy sa deje, takže za koho sa modlí, ten je uzdravený. A dokonca on to robí tak, že ide za neveriacim a povie mu, že snaž sa čo najviac neveriť, že môžeš byť uzdravený. A potom je uzdravený. A no vidíš, čo sa deje. Čiže toto by som chcel, že vy keď poznáte srdce Otca, tak zrazu prežívate takú túžbu tým ľuďom to prinášať, uzdravovať ich, pomáhať im v tom, že to vlastne sú tie veci, ktoré Ježiš hovorí, že máme ničiť skutky diabla. Aha, pardon, ideme na prehlásenia. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Luky. Takže veľká vďaka naozaj Andrejovi, myslím, že to bolo vynikajúce.